sledovanie speváckých víziev. Sú veľmi vtipné. Chcem viac vodných melónov. Všetko, čo som chcel. Dovidenia. Končím. Och, ďakujem. Môžem mať svoju vlastnú kulinárskú výzvu. Poďme na to. Čože? Melóny. Čo by sme s nimi mali robiť? Chcem melón. Pripravený? Si v mojej kulinárskej výzve. Fíha. Je to hotové, Britney. Myslím, že začnem. Najprv odrež vrch melóna. Trpezlivo. Presne tak. Áno, to je ono. Dostali sme sa ku dužine melóna. Treba ju rozmixovať ponorným mixérom. Som ako personál. Wiley, musíme byť opatrní. Som pokrytý vodným melónom. Beriem moju obľúbenú sviatočnú blúzku. Toto sú všetky tvoje mixéry. Ups, prepáč, babka. Ale kde som to bol? Wow, toto rozhodne potrebujem. To isté ako celé zariadenie zo Skittles. Je skvelé, že sú všetky chute rozdelené. Chcem použiť každú z nich na môj melón. Uvidíme. Ak rozumieš mojej myšlienke, budem mať želé melón zo Skittles. Malá Britney zbožňuje Skittles a melóny. Tak prečo ich nespojiť? Dali sme každý druh Skittles do melóna. Pripravené. A teraz potrebujete urobiť želatínovú zmes, aby sa melónová šťava premenila na želé. Už som urobil želatínu a nalial ju do melóna. Funguje to. Ale ako to mám ochladiť? Všetko, čo potrebujem, je v mojom batohu. Wow! O, áno, to je pravda. Miley nebude mať nič proti, ak si požičiam Menthol Mentos. Však? Nemyslím si, že si niekedy všimne, že svieži dých z Menthol Mentos by mal ochladiť želé vnútri melónu. Wow! Zrazu mi je zima. Mám pocit, že je mi zima. Šav opäť niečo vymyslel a ja som dostal nápad. Urobím medovú žele a nalejem ju do melóna. Bude to chutné. Chcem urobiť želé z fuga fuga. Mám toho veľa. A Tu sú teraz... takýho super pikantné čipsy. Och, mám nápad. Dám ich babke. Babka, chceš to skúsiť? No, wow. poďme to skúsiť. Čo je to? Och, prečo ma pálí jazyk? Och, ústa mi horia. Ach, áno, babka, môj kvet funguje. Ďakujem. A roztopilo sa to? Musíš ma varovať pred vedľajšími účinkami sladkosti, Miley. Och, babička, prepáč. Ale chceš čokoládovú tyčinku? Nech sa páči, odpúšťam ti. Ďakujem za čokoládu. Teraz premeň fľašu z hula búba na melón. A vyzerá to super, babička. Čo ste vymysleli? Urobím melón s čokoládou. Môj recept je veľmi jednoduchý. Takto mi to varila moja babka. Potrebujete nakrájať melóny. A teraz, samozrejme, budete ich musieť vyskúšať. Dobre, dáme tam čokoládový krém, ale najprv rozpustíme čokoládo. Potom, keď je čokoláda pripravená, pripravíme všetko naplnenie. Krém, ústa. Na čokoládu vo vlne. Teraz všetko premiešaj. A kým je čokoládový krém lahodný, naplním Pokračujeme melón. s čokoládovým krémom. Oh, aké chutné jedlo pre Britney. Vyskúšaj to. Wow, toľko chutných vecí. Kde mám začať? Oči mi prechádzajú. Ach, správne. Začnem s týmto melónom. Čo to je? Čokoládový krém? Oh, to je super. Milujem to. Nikdy predtým som to neskúsila. Čo tam ešte je? Presne tak. Melónový žele? A tam ďakujeme za vašu Vnútri je tak trpezlivosť. Chladno. Milujem to. Skúsme to. Nemám rád tú... Cítim, že musím dostať... Je to Také chutné. S mojimi obľúbenými cukríkmi. Pozrime sa, čo pre mňa moja sestra pripravila. Daj si líp. Žuvačka s príchuťou melónovej kalmary. Tak hlúpe. Áno. Výborné. Jednoducho úžasné. Môžem vyfúknuť bublinu z náplne. To je také super. Áno. Je rozhodnuté. Vyhráva Miley. Myslíš to vážne? Ale snažil som sa tak veľmi. Môžem sa Recept je podeliť? skutočne lahodný.
Teraz chcem cestoviny. Som taký hladný a už nemôžem jesť vodný melón. Samozrejme, Zlatko, pripravme všetko. Použijem špeciálnu pastu. Toto sú kanelóni. Sú veľmi veľké a chutné. Uložíme všetky kanelóni do kruhového tvaru. Teraz dáme kúsok syra do každého. Ešte zostáva potrieť vrch paradajkovou pastou, aby to bolo chutnejšie. Presne tak. Už je to také krásne. Ale prišla mi myšlienka. Potrebujem viac syra. Chcem navrch nastrúhať syr. Vieš, aj babky majú svoje triky. Vidíš, ako zručne viem nastrúhať tento syr čelusťou? Perfektne. Lepšie ako strúhadlo. Teraz môžem určite dať cestovinu do rúry. Dobre. Má už babička všetko pripravené? Je hneď zrejme, že amatéri sú v tom. A ja, ako profesionál, si pripraviť cesto na cestoviny sám. Okrem toho mám overený recept od talianskeho priateľa. Cesto treba zafarbiť potravinárskym farbivom, aby bolo jasné a farebné. Chcem si pripraviť vlastné cestoviny s krevetami. Malá Britney, natoč to. Si to. Teraz je potrebné bábiku z vína. Na veľmi tenkú vrstvu. Rozdielte cesto z kapusty na polovicu. rovnaké pásiky. Presne tak. Výborne. Teraz tvarujeme cesto na cestoviny. Už som pripravil a vyválkal vrstvu obyčajného cesta s rozloženými pásmi farebného cesta na ňom. Teraz všetko vyválkáme. Presne tak. Ach, môj obľúbený. Môže rozotrieť plnku. Budem mať krevety. Presne tak. Samozrejme. Teraz musíme urobiť, aby to vyzeralo ako sladkosť. Pozri na to. Nie je to krásne? A exkrement je pripravený. Položme to na tanier. A omáčku do stredo. Som hotová. Chýbala som ti? Moje cestoviny sú hotové. Pozri, aké krásne sa to podarilo. Skoro som to sama zjedla, keď som to prenášala z rúry. Miley, Zlatko, čo si to spravila? No, musím uvariť trochu vody. A teraz vezmeme instantné rezance. Nasypeme do nich všetky koreniny. A všetko zalejeme vriacou vodou. Už len zamiešať a naservírovať, Britney. Je to pripravené. Môj Bože, ako všetko vyzerá chutne. Kde mám začať? Pozri na to. Tie sú ako cukríky. Dajme ich do omáčky a ochutnajme. Sú vynikajúce. Ale počkaj. Nie, chutia hrozne. Nepáči sa mi to. Skúsme, čo je tu. Čínske rezance. Mali by byť vynikajúce. Skúsme to. Aké chutné. Jej. Ale je to pikantné. Pikantné. To je príliš. Už nechcem jesť také pikantné jedlo. Vyzerá to chutne. Skúsme to. Môj Bože. Vyzerá to takmer ako koláč. Wow. Tá vôňa je jednoducho neuveriteľná. A je to také rozťahnuteľné a chutné. Určite dávam víťazstvo babičke. Naozaj? Toto je skvelé. Víťazstvo je moje. Som nadšený. Už som dokončil kreslenie. Teraz ti to ukážem. Chcel som čokoládu. Môj Bože. Skvelé jedlo. Konečne budem rada robiť čokoládu pre svoju malú sestru. Dokonca mám správnu formu. Je tam forma v tvare srdca a je taká sladká. A dáme M&M's do každého srdca a teraz dáme marmeládové pivo do každého srdca. Presne tak. Teraz nalejem na vrch šumivý karamel. Voňa veľmi chutne. Teraz nalejem Nutellu do každej formy. Milujem to. Britney to tiež miluje. A bude sa jej páčiť moja čokoláda. Tu je trochu Nutelly. A tu. A tam. Viac Nutelly. Teraz všetko pošleme zmraziť do chladničky. Pozri na moju chladničku. Vidíme sa
čoskoro. Ach, Zlatko. Spánku. Jo, vždy som si myslel, že všetko robíš pre Britney. Na začiatok do rúry vložíme rôzne čokolády, nastavíme vyššiu teplotu a necháme ich tam chvíľku, aby sa čokoláda roztopila. Tento raz nakrájam bobule. Urobte s čerstvými Bobula. bobulami, presne tak. Jahody, čučoriedky, všetko je tak chutné a veľmi zdravé. Čokoláda sa roztopila, vyberme ju von. Teraz použite pletaciu ihlicu, aby ste všetku čokoládu zmiešali dohromady. Wow, aké krásne! Je to tiež chutné. To uložíme. Teraz pridáme jahody a čučoriedky do čokolády. Dostanem nielen chutnú, ale aj zdravú čokoládu s bobuľami pre ňu. Skvelé! Všetko je pripravené. No, je čas vám ukázať, Ako vyzerá skutočne lahodná čokoláda? Pozri Čo sa na stane? môj... To je to lesný tyrkysový čokolád, ktorý som natrela v potravinových sekvenciách, aby nádherne žiaril. Je to pre mňa úžasné. A šiel som zobraziť oceán a pláž na tejto krásnej čokoláde. Urobíme akúsi penu z vln bielej čokolády posypanej cukrom a pridáme pár mušlí. Ešte pár detailov. Takmer hotovo. Teraz vezmeme druhú tabuľku čokolády a potrieme ju arašidovým maslom. Opatrne rozotrieme po celej čokoláde. A teraz prikryjeme druhou tabuľkou čokolády. A moja čokoláda je hotová. Super! Takmer som zabudla na svoje čokolády. Mám všetko pripravené. Poďme do Bretónska. To je môj sen. Veľa čokolády. Všetko len pre mňa. Začnem týmito čokoládami v tvare. Je to tak skvelé, že... Tu vybuchneme. Teraz skúsme túto čokoládu od babičky. Je takmer tekutá. Wow, aj s bobulami. Super chutná. Pozrime sa, čo má táto. Vyzerá ako plášť. A tiež je v tom arašidové Milujem maslo. to. Mňam. Ale musím vybrať len jedného víťaza. Čo robiť? To je to. Dobre, áno, táto čokoláda vyhráva. Je najlepšia. Vyhral som, Britney. Ďakujem ti. Som najlepší. Počula si? Grace, čo chceš? Čokoláda. Zaujímavé. Myslím, že všetci hrdinovia poznajú čokoládu a sú pripravení pripraviť Grace najchutnejšiu čokoládu na svete. Začal som. Začníme. Brnkačka. To je. Mal som tu nejaké tabuľky mliečnej čokolády, ale nemôžem to len tak odovzdať. Musím vymyslieť niečo zaujímavé pre moju špeciálnu vnúčku. Grace, roztop čokoládu. Teraz potrebujem pohár a trochu múky. Tuto je. Na múku. Potom rozbijeme pár vajec. Čas na trochu. Správne. Videla si už toto, babička? Toto je jedinečný vynález, ktorý zohrieva čokoládu na niekoľko sekúnd. Nalámte tabuľky čokolády a zapnite ich. Poďme. Skvelé! Biela a mliečna čokoláda sú dokonale skombinované. Teraz musím všetko dať do fľaše, aby som získal krásnu čokoládovú fľašu. Nalejte trochu čokolády do jednej polovice. Rozotrite ju. Perfektné. A teraz druhá polovica. Perfektné. Teraz potrebujem len nejaké Mentos, aby som všetko zmrazil a získal svieži dých. Perfektné. Odstránili sme všetky zbytočné veci. Skvelé. Vložíme čokoládové kvapky do fľaše a zavrieme ju. Grace bude určite nadšená. Naliehavo musím niečo vymyslieť, inak šéf-kuchár vyhrá. Dobre, viem, čo robiť. Zapnite zvýšený režim, miesiť cesto. Zdá sa, že je hotové. Poďme na to. Ešte trochu. Myslím, že to stačí. Dobre. Teraz potrebujeme formu. Daj všetko cesto do formy. Teraz nalejeme čokoládu. Topí sa. Skvelé. Nalej viac cesta na vrch. Skvelé. Teraz to daj do rúry. Poďme.
Hranolky sú chutné, ale musím premýšľať, čím nahradiť hrozno. Ach, to je pravda, keďže čokoláda je... A zemiaky Potom tiež. je to zámienka na ich skombinovanie a vytvorenie čokoládových hranoliek. Znie to úžasne a lákavo, takže roztopím čokoládu pomocou fénu. Super. Teraz si dáme malú desiatu a pokračujeme. Skvelé. Už sa roztápa. Potom pridáme všetky zemiaky. Čo? Zjedol som všetko? Tak zanepráznený. Tak. Musíme pridať ešte trochu. Perfektné. Teraz všetko premiešajme. Čokoláda je tiež lahodná. Sophie. Je to riskantná voľba robiť zemiaky s čokoládou a musím dokončiť pár sladkých detailov pre moju fľašu. Myslím, že ak na ňu urobíš jedlu Coca-Colovou etiketu, potom Grace určite bude nadšená. Zapalte to. A je to hotové. Pridajte to k fľaši. Už som urobil koláč. Stačí ho vybrať z formy. Skvelé. Aký krásny sa vydaril. Teraz na vrch vylejme zvyšok čokolády. Ach, perfektné. Vnúčka to takto má rada. Teraz ešte trocha bielej čokolády a hotovo. Moje čokoládové hranolky sú pripravené. Teraz už len všetko dať do panvice na zemiaky a môžem servírovať. Grace, sme pripravení? Wow! Radšej by som vyskúšal všetko, čo si mi pripravila. Daj mi svoje sladké. Lahodné. Všetko hranolky. Čo je toto? Och, čokoládové hranolky. Toto som ešte nikdy neskúšal. Veľmi chutné. Super. Čo tu máme? Babkin čokoládový koláč. Aká chutná vec. Vždy mi ho robí na narodeniny. Veľmi chutné. Super. Čo urobil kuchár? Vyzerá to zaujímavo. Takže čo je vo vnútri? Všetko je jedle. Paráda. Nikdy som predtým nejedol viečko od fľaše. Fíha, vo vnútri je kopa M&M's. Toľko čokolády. Lahodné. Tak super. Rozhodol som sa, že kuchár vyhráva. Presne tak. Áno, vedel som, že víťazstvo bude moje. Nebojte sa, dievčatá. Rozhodol som sa, že chcem teraz tortu. Urob mi lahodnú tortu, akú som ešte nikdy nejedol. Grace chce niečo chutné a nové. Kuchár vie, čo má robiť. Potrebujem koláče na tortu a tieto budú dobré. Perfektné. Zakryjeme druhou vrstvou a zopakujeme ešte párkrát. Prečo som vyrezal kruh do torty? Tak, ukážem vám. Vo vnútri bude zariadenie s malým darčekom pre Grace. Keď zje tortu, stlačí. A hračka jej priamo padne do rúk. Teraz už len potrebuješ všetko potrieť čokoládovým krémom a máš hotovo. Ach, perfektné. A ja urobím svoj povestný koláč. Už som vymiesil dokonale pružné cesto. Pridaj trochu lahodného kaká, natiahne sa dokonale presne Len ako... sa na to pozri. Farba. A to Toto je najdôležitejšia vec. Čo môže byť chutnejšie ako čokoládové cesto? Skvelé. Dáme ho do formy na pečenie a pošleme do rúry. Sofie, daj babke 5. Och, prepáč. Zabudla som, že mám ruky v ceste. Čo? Fuj. Je to aspoň chutné? Wow, toto je chutné, babka. Potom som tiež prišla s nápadom na koláč. Potrebujem okrúhly tvar a kopu čokolád. Dáme všetky čokolády do formy a pošleme ich piecť. Och, babka, počkajte na mňa. Aj ja musím ísť k rúre. A ako to funguje? Môžeš mi to ukázať? Takže musíme ich dať do rúry a toto otočiť. Správne? Au, babička urobí všetko sama, inak nás tu spáli. Ach, treba nastaviť na 150 stupňov a čakať. Och, pozri sa na to. Vôňa je jednoducho dokonalá. Môj cupcake sa ukázal byť neuveriteľne chutný. Sofie, vezmi si rukavicu. Dobre, babka. Teraz sa pozrime, čo sa stalo s mojím. Skúsme to. Niečo také, ale zdá sa, že je vlhký. Je potrebné ho nechať v rúre. Nastavme viac stupňov, aby bolo všetko hotové čo najskôr. Skvelé. Počkáme pár sekúnd a vyberieme to. Ach, už tomu rozumiem. Teraz zistíme, čo robiť s mojím koláčikom. Najprv rozpustiť čokoládu. To sa dá urobiť rýchlejšie, ak ju vložíte do dlaždice vo vriacej vode. Skvelé. Čokoláda je taká mäkká. Môžeš ju naliať na môj čokoládový koláč. To je ale lahôdka. Pozri.
A ako nádherne sa leskne. Všetko rovnomerne rozotriete a je hotovo. Ako to vonia? Nie, to nemôže byť. Ako dlho to už je? Zhorel môj koláč? Och, nie. Musíme ho čoskoro vybrať. Ako to smrdí. Chrisovi sa to určite nebude páčiť. Ani ja by som to nejedla. Milujem čokoládu viac ako čokoľvek iné na svete. Babi, pozri sa na tú hrôzu, čo som dostala. Určite nevyhrám. Chris bude nešťastný, ale môžem to napraviť. Myslím, že dekorácia to opraví. Nie, neopravoval to. Teraz už len potrebujeme ozdobiť tortu Gracynými obľúbenými cukríkmi. Niekoľko ďalších šišiek a viac čokolády. Muselo to byť. torta. Perfekt. Už som veľmi hladný. Kde sú moje koláče? Hurá! Určite si teraz dám niečo chutné na jedenie. Čo? Čo je toto? Toto vyzerá krásne, ale zvyšok nie. Ani to neskúsim. Fuj. Prečo je to také čierne? Smrdí to, nie veľmi dobre a chutí to ešte horšie. Fuj, nie. Čo je toto? Toto je babkina slávna čokoládová torta. Veľmi chutná, vždy som to vedel. A čo je tu? Wow, táto torta vyzerá ako tá, čo som kreslil. Musím to vyskúšať. Aké chutné. A čo je tu? Au! Bolí to! Je tu tak veľa vtákov. Šéf-kuchár chcel to najlepšie, ale nevyšlo to veľmi dobre. Grace, ako sa máš? Si v poriadku? Čo si vyberieš? Kto vyhrá? Sofia? Si istá? No, dobre. Potom je víťazkou Sofia. Gratulujem. Chcem Nutellu. Priprav mi niečo chutné s ňou. Nutella je môj profil. Je to hračka. Už som vybral orechy pre Nutellu. Tréning. Teraz mám tu skutočné kakaové bôby. Priateľ z Afriky mi ich priniesol. Pri tejto úlohe by som mal byť dokonalý. Na začiatok si vezmeme zariadenie, ktoré všetko premieša na pastu. Nalejte všetky kakaové bôby a zapnite ho. Skvelé. Ďalej potrebujem naplniť všetky lieskové orechy a poslať ich do stroja. Kakaové bôby. Bolo to... Chutí ešte lepšie. Ver mi. Ale namel všetko a rozkošná čokoládová pasta bude čoskoro hotová. Super však. Och, ako krásne vonia Nutella. Vonia úžasne, ale chutí ešte lepšie. Skúsme to teraz. Aké láhodné. Je to neuveriteľné. Vždy to chcem jesť. Musím olúpať všetky orechy, ktoré som dnes nazbieral v lese. Nemôžete to urobiť s rukami, tak vezmime niečo ťažšie. Och, áno, s týmto si určite poradím oveľa rýchlejšie. Prepáč, miláčik, nechal som sa uniesť orechmi. Prečo som tam zastal? Ups, kde je všetka Nutella? Hej, čo mám teraz robiť? Ach, mám nápad. Zoberiem čokoládu, dám ju do kanvice, nalejem mlieko a potom všetko zapnem. Teraz čakáme, kým sa mlieko zovrie a čokoláda Moje sa roztopí. zariadenie odviedlo skvelú prácu. Pozrime sa, čo sa s ním stalo. Daj Tak si jej to. hovorím. Nikdy pre teba. Nutella do tohto fonduje a sladké marshmallows do toho. Je to také horúce, takže marshmallows sú na to ideálne. Preboha, kto to tak hovorí? Babi, upokoj sa. Jeden. Ach, áno. Zostala posledná škrupina a to je všetko. Skvelé. Zbavil som sa všetkých škrupín. Teraz ich môžem dať do pohára. Už nepotrebujem dosku, tak ju odložme. Ach, správne. Potrebujem trochu čokolády a potrebujem ju zomlieť do orechov. Pridaj trochu mlieka a dôkladne premiešaj. Urob z toho pastu. Skvelé. Etiketa na pohári a všetko je pripravené. Čo je to? Čo sa deje? Sophie, všetko je pod kontrolou. Nemôžem vypnúť kanvicu. Šálie, babička. Ďakujem, babička. A teraz napíšme Nutella na čajník, aby si ju mohla vyskúšať, dobre? Perfektné. Sme pripravení. Páni, naozaj si mi urobila Nutellu?
Poďme to teraz skúsiť. Vyzerá to divne. Nepamätám si, že by som robil nutelu v čajníku. Skúsme to. Vlastne to chutí veľmi dobre ako kakao. Čo urobila babka? Je to skôr ako čokoládová pasta. Pozrime sa. Úžasné. Veľmi chutné. A čo pripravil šéf kuchár? Čokoládové fondue. Skúsme to s marshmallow. Je horúce. Ach nie, nebudem to skúšať. Rozhodol som sa, že babka vyhráva. Áno, babka. No, konečne. Vedela som, že nemám konkurenciu.